Televize Prima uvádí seriál Věřte, nevěřte. Chci zavrát, že já jsem při Fortnite rozjebal to. To je nemožné. To je halus. To na výsledě nějaké děcko rozjebalo. Nafetované mrakodrapy, ty kokot. Já jako mám nervy jak kokot a někdy prostě se neudržím, ale tak nevím, monitory a to... To by musel být extrémně velké nervy, že by som jebol do monitoru. A to som, dva týždne hral Areny vo WoWku a chýbalo mi dva rating a dostali sme proti sebe proste typkov, ktorí ma zobrali 30 a odtedy sme prehrali streak 12 prehier. Takže sme prehrali asi, neviem, 500 ratingu. Ti hovorím, vtedy som mal také nervy, to si to pamätám dodnes a to bolo pred domej 10 rokmi. To si takto nerozjebal, či? To povedz mi, čo si mal v hlave vtedy. To vieš, čo sa stalo. Prehral som zápas z 2-0, alebo proste som viedol. A iba som prehral, položil som ovladač, úplne som sa dal dozadu, že som v klidku. A zrazu nával nervov a normálne prvé, čo som spravil, je bol pecku do monitora. A potom som sa iba pozrel na tie farby, že halus, čo som spravil, ty kokot. Ako mi sa stalo to, že som si nechal notebook takto otvorený, to som vtedy mal herný. A hral som, ja neviem, či hýzy, či niečo. A šiel som si zacvičiť. Medzi tými mama umývala okna, aj to veľké, to je to stredné, čo je to veľké. A nezatvorila ho, alebo nechala ho pootvorené. Počkaj, raz sa oprel prieban do okna, ho roztvorilo, jeb do monitoru, pukol celý, ale nebolo to vidno, lebo bol čierny, vieš. Tak ja si predstav, som prišiel domov, že si jem zahrať hýzy, on sa osprchoval. Sadol som za komp, zapnem a ja hovorím, čo mám novú tapetu, čo to je? Je to nejaká nová téma farebná? A ja že, to je čo? A to okno už bolo zavreté. To okno už bolo zavreté, ja som nechápal. Ja hovorím, tu bol duch? Či kto tu bol? Že to kto mi rozjebal monitor? Normálne vyšetrovačka jak kokot. A potom prídem do obývačky a otec sa ma pýta, ty čo si vetral? Ja že prečo, si mal dokorán okno otvorené, to stredné. Je tento příběh inspirován skutečností? A nebo je to jen báchorka? Věřte, nevěřte. Všechno se dozvíte na konci dnešního pořadu. Povedz ten příběh Nesta, lebo jsem to nepozeral, jak si kradl v Maďarsku, keď si už teraz na Discordě. Dreš, ty, nemůžem. Prečo? Můžeš, dávaj. A zažaluju, ty kokot. Dávaj, pojď. Však si není na kamere nič. No. Teraz můžeš povedať. To vtedy si asi nemal. Ja sa volám Šimon. No. Na Twitch to Verenton, hej, keby niečo. Dobre. No. Nič, no proste sme boli autičkári, keď som bol mladší, 18 rokov, 19, tak som bol autičkár. A som mal starého Forda jednotkového, Focusa. No. A proste mi chýbali nejaké plasty pri okna, pri svetlách a takto, vieš. To si vypočujem. Nechcel som si objednávať. Ani nič, hej? No. Lebo proste ten výtoč, tak som... Tak jeden typek, čo mal opravoval auta, tak povedal, že ideme do Maďarska, že to... Že ideme do Maďarska, hovorím, že načo? A on uvidíš. Tak sme prišli tam, na jednom aute sme išli traja. No. A on, že popozeraj nejaké one. Nejaké Fordy. Tak som proste... Ako jak? Na parkovisku? No, normálne na parkovisku a proste... A pred panelákom stál taký popič, všetky plasty mal. A na ňoho jebalo najväčšie svetlo, rovno pod lampou, bol v noci. No. A tam si predstav, tam som prišiel, som si čupol, CTRL a s kľúčom som dával dole tie plasty. No. Proste som ich odjebal, normálne pod balkónom. Pod balkónmi proste auto a ja som mi tam lebo aj kľúčom som to páčil a nešlo mi to, tak som to nakoniec odjebal. Utekal som, potom som rýchlo utekal. A týpek, tren týpek, boli paneláky a proste také, že už aj na jednom, na prvom poschodí hneď sú tam ľudia, vieš? No. A tam vyskočil nejaký pes alebo čo, ja som sa tak zľakol, počul, ja som šprintoval do piče, že ma majú. A ja, že som piči, isto ma niekto videl na balkóne, fajčil alebo niečo, vieš, hneď videl, že čupím CTRL pri aute a odjeba mám plasty. Kamarát druhý chcel tiež na jeho auto, ale on mal iné. Biznis, ty kokot. On mal iné, tak sme hľadali po celom Maďarsku auto. A proste sme našli a to bol najväčší klač, lebo bolo mimo parkoviska, v tme, vieš? No. A nič, žiadne svetlá, žiadne, a proste toho sme rozobrali celého. Ale to jedného sme proste vybielili, tomu sme zobrali aj stierač, aj všetko klapky, vieš? Ten bol úplne... Si predstav, nejaký Maďar sa zobudil ráno, ty kokot? No. Kámo, ja som si ho na druhý nehovoril, že ty kokot, ten sa akom sa zobude, bez stieračov, bez plastov, bez
oných, bez také malé svetlá, proste hore krytky, chápeš, plasty. Ja ti poviem príbeh, to bolo akože tiež insane, podobné tomu, lebo som si hneď to spomenul. My sme mali, to bola taká doba, že sa kradli značky z aut, ako predné znaky. BMW, Ford, predný znak iba, čisto. No, no. A potom sa to predávalo tým, ktorým to chýba. No a, tak si predstav, proste normálne po škole sme išli a sme to išli proste... Klasička, hej. Od tých najmenších challenge po tie najväčšie drahé kokotiny, vieš. Ale, teraz ti poviem príbeh, ktorý moji dvaja kamaráti išli spraviť. Hovorím kamaráti, pretože som tu nebol ja. Išli dvaja. Jeden dával pozor stále, pozeral sa okolo seba. A druhý prišiel k Mercedesu, bol tak zaparkovaný pod slnkom. A ono, keď ti svieti slnko na predné sklo, ty nejdeš dovnútra. Tak on prišiel k tomu autu, sa rozhľadol a ten Mercedes má akože hore znak 3D, nie? Tak pozeral okolo seba, chytil ten znak, jebs, ho zlomil. A z nuka vystúpil týpek. Normálne, on vystúpil a kúka na kamaráta, že to čo si spravil. Kamoško, hen ten druhý, drž na bicykli preč. A ten, čo bol pri aute, koniec. Kamoško, zametačka, keď potrebuješ rýchlo pozametať, lebo ti idú hostia domov, zametačka po štrku, proste chytilo za kapucňu, tak s ním zametal, ty kokot, facky a kokot, ohluchol na obe uši, hovorím ti, bomby, no maj strapatý celý červený, jak keď v telesnej robíš kliky, zhyby. Vieš, čo to bolo? Vieš, čo typek mu naložil? On mu proste ten Mercedes znak, to originál stojí okolo 50 eur. A on mu ho zlomil proste. A ostal mu v ruke. Pred ním, ty kokot. Áno, pred ním. On bol v aute a čítal noviny alebo niečo, ty kokot. To si ty robil? Nie, to robili kamaráti moji. Ešte mám jeden príbeh, kde som tiež čorkoval, ale tie štupliky z aut, tie chromované. To ste isto museli robiť aj vy, na 100%. Štupliky z aut? Tie chromové... Je tá Rafiki, jak sa to povie? Jaj. No, tak toto sme kradli, a taktiež som typkovi kradol proste Rafik a on mal zaparkované pred oknom auto. Normálne. A ja kradnem, to som bol ja, to sa priznám, lebo vlastne som na to dostal aj svoje, takže som už šroboval proste pičovinu z kolesa. A pozerám javým okom, že niekto vyšiel zbranný v župane. Hovorím si, čo ti jebe, že čo mu jebe. Že on v decembri v župania žabkách vyšiel, že mu zajebalo. Tam bolo tiež zametanie, ale to som už bol ja, kamoško. A tam to si nechcel vidieť, jaký bordel. Mňa pozametal a normálne druhý kamarát začal utekať, tretí ostal a povedal, že keď nezavolá tam toho, čo ušiel, že mám po piči, že ma rozjebe ako kokota. Ja normálne som sa... Klepal som sa jak kokot, jak Yorkshire, keď ho zo sprchy vyjde. A ja, že čo mám robiť, ty kokot? Že mám ujsť teraz, že on ma dobehne isto, že je v župane, ale tak to mám po piči. No, ešte keby som chcel utiec, tak ešte mám ešte väčší problém. Bylo to pravda? Kde pak to vymyslel scénarista?